Je piatok 19. augustový deň, na rade sú správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa v nedeľu stretne s predstaviteľmi Srbov na Kosove a Metochii. Rozhovory sa uskutočnia o 11. hodine v paláci Srbska. Hneď potom o 1:30 po obede sa Vučić prihovorí verejnosti. Zverejnila to tlačová služba prezidenta. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič vyhlásil dnes v Sofii po stretnutí s podpredsedom bulharskej vlády a ministrom dopravy Bulharska Hristom Alexievom, že vláda Srbska ponúkla bagre, ktoré budúci týždeň môžu vykonať potrebné práce na časti toku Dunaja cez Bulharsko. Srbsko a Bulharsko spoločne vykonávajú súrne zákroky, aby sa Dunajom mohlo premávať a aby sa mohol preplavovať tovar. Ako povedal Momirovič, Dunaj je naša spoločná diaľnica strategického významu pre oba štáty. Zároveň poďakoval podpredsedovi bulharskej vlády za to, že ich železničná infraštruktúra dala prednosť našej nákladnej doprave, ktorá bude Srbsko zásobovať uhlím. Obaja sa zhodli, že teraz, keď energetická kríza čoraz hlasnejšie klope na dvere, je potrebné udržiavať strategické priateľstvo, podporovať sa a pomáhať si ako dobrí susedia, pretože všetky krajiny v Európe bojujú rôznymi spôsobmi s podobnými otázkami. Podľa informácií zo správy hraničnej polície Srbska, osobné autá čakali dnes ráno 4 hodiny na hraničnom prechode Horgoš na výstupe zo Srbska. Zverejnil to Automoto Save Srbije. Na rôznych prechodoch sa čaká od 1 do 3 hodín. Verejný podnik Putevi Srbije oznamuje občanom, že počas tohto víkendu, ktorý je jedným z najfrekventovanejších počas roka, sa množstvo občanov vracia z dovoleniek a preto sa očakáva zvýšená intenzita v doprave vo všetkých cestných smeroch v Srbsku. Na mýtnych staniciach sú otvorené všetky okienka, ktoré pracujú 24 hodín denne. Najrýchlejšie, takmer bez zastavenia, sa dá prejsť cez jazdné pruhy s označením NP, teda elektronická platba za diaľnice. Situáciu na hraničných prechodoch môžu občania sledovať vďaka online kamerám na stránke kamere.amss.org.rs a situáciu na cestách v Srbsku je možné sledovať aj prostredníctvom mobilnej aplikácie Putevi Srbije. Verejnosťou otriasla informácia o havárii srbského autobusu v Bulharsku, pri ktorej sa zranilo 14 osôb, z toho 8 detí, pričom dvaja chlapci utrpeli veľmi vážne zranenia. Tie deti po nevyhnutných operáciách v bulharskej nemocnici boli včera prevezené helikoptérami do Srbska a momentálne sú na detskej klinike Tiršova v Belehrade. Sú žiakmi základnej školy Svetislav Golubovič Mitraleta v Batajnici a tým RTV Stará Pazova navštívil riaditeľa tejto školy Igora Vojnoviča, ktorý rozhodol, že sa v škole budú zbierať financie pre rodiny týchto dvoch chlapcov. Ilia podstúpil plastické operácie tváre kvôli hlbokým rezným ranám a Nikola má niekoľkonásobné zlomeniny ruky. Ak chcete pomôcť rodinám zranených chlapcov, finančné dary môžete odniesť osobne do základnej školy Branko Radičevič v Batajnici, pretože základná škola Mitraleta je ešte v renovácii, alebo môžete peniaze poslať na účty Bojana Todorovič 285 201 504 000 79 0019 a Vesna Četnik 205 900 101 504 5360 51. Pod heslom My všetci spolu tvoríme Srbsko a slobodne sa vyjadri o svojej národnostnej príslušnosti, Ministerstvo pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog v spolupráci s Republikovým ústavom pre štatistiku v týchto dňoch zorganizovalo informačné dielne pre členov všetkých 23 národnostných rád, a to z dôvodu blížiaceho sa sčítania obyvateľov, ktoré sa bude konať počas celého októbra. Cieľom bolo, aby účastníci dielni preniesli informácie ďalším členom výborov národnostných rád, združeniam, spolkom a čo najväčšiemu počtu príslušníkov svojej národnostnej menšiny. Ide o to, aby boli príslušníci národnostných menšín dobre informovaní o tom, že sa pri sčítaní obyvateľstva slobodne môžu prihlásiť ku svojej národnosti a údaje budú celkom chránené. Od výsledkov sčítania závisí ďalší rozvoj a plánovanie národnostných politík v Srbsku. V rámci kampane bude pripravený aj tlačený materiál vo forme letákov a plagátov a prebehne aj mediálna kampaň v jazykoch národnostných menšín, uviedla to ministerka z Ministerstva pre ľudské a menšinové práva Gordana Čomičová.
Dnes si pripomíname Svetový humanitárny deň, ktorý bol vyhlásený zo strany OSN v roku 2008. V tento deň v roku 2003 bol zbombardovaný úrad v Bagdade, počas ktorého zomrel vysoký komisár pre ľudské práva Sergio de Mello spolu s ďalšími 21 humanitárnymi pracovníkmi. Tento deň má nám pripomínať dôležitosť podpory ľudí, ktorí sa nachádzajú v krízových situáciách, a pripomína sa aj potreba zabezpečiť bezpečnosť pre humanitárnych pracovníkov. Európska Únia uviedla, že humanitárni pracovníci denne riskujú svoje životy v konfliktných zónach a že za posledných 20 rokov ich zomrelo vyše 4000. Aj v Starej Pazove žijú ľudia s veľkým humánnym cítením, ktorí sa prejavia napríklad pri humanitárnych zbierkach, darovaní krvi, ale aj častej nezištnej pomoci. Jedným z najvýraznejších prípadov je združenie Zagrli srdcem Nikola Vulinovič, ktorého zakladateľkou a predsedničkou je matka zosnulého Nikolu. Liliana Vulinovičová a po strate syna hľadala zmysel svojho života. Našla ho v humanitárnej činnosti, vďaka ktorej združenie pomáha deťom s diagnózou rakovina. Ako hovorí jeden citát, urob dobrý skutok pre druhého bez očakávania na odmenu, s vedomím, že jedného dňa môže niekto iný urobiť to isté pre teba. Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy na facebookovej stránke Slovenskej evanjelickej cirkvi Stará Pazova pozýva všetkých veriacich na služby Božie do chrámu v nedeľu o 10. hodine, kedy si pripomíname Deň pokánia. Bude poučné zamyslenie a po ňom spoveď a večera pánova. Všetci sú vítaní. V druhom kole futbalovej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty Stará Pazova odohrajú zápas v Bečeji proti klubu s rovnakým menom. O Mladinac bude hosťovať v Kule, kde si zahrá s Hajdukom 1912 a Podunavaci doma zmeria sily s Textilcom z Odžaku. V druhom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy sa stretne ako hosť s Hajdukom a Dunaj bude hosťovať Verdevíku. Sriemska liga Jadran v Golubinciach privíta futbalistov Fruškogorca z Mandelosu a Sremac z Vojky si zahrá s Hajdukom z Višničeva. Všetky zápasy začínajú o 17. hodine. Ak vám dnes bolo príliš horúco, teploty sa šplhali až ku 40, víkendové počasie nás poteší, výraznejšie sa ochladí, maximálne teploty dosiahnu príjemných 24 až 27 stupňov. Víkend by mal byť oblačný a upršaný, v sobotu večer možná búrka, ale vietor bude slabší, zafúka prevažne zo severnej strany. Aj v nedeľu oblačno, daždivo s možnými búrkami v poobednejších hodinách. A ešte 5 ženských mien, ktoré v najbližších dňoch majú dôvod na meninovú oslavu. Dnes má meniny Vratislava, zajtra Lídia a Anabela, v nedeľu Jana, Ivana. Všetko najlepšie. Piatkové správy končia, prihlásime sa opäť po víkende.